Dobri večer. Sledujeće Spravi poslovenski na programe radio televizije Stara Pazova. Na otvorenji tehnologického središka amerického virovcu elektrických vozidiel Rivian v Novom Belehrade, prezident Aleksandar Vučić vyhlásil, že sa do Srbska dostali hviezdne dráhy, s ohľadom na to, že prišla jedna z najinovačnejších spoločností vo svete pre e-vozidlá. Odkázal, že štát urobí všetko preto, aby Rivian zostal v našej krajine. Prezident Aleksandar Vučić sa stretol s veľvyslancom Spojených štátov amerických v Belehrade Christopherom Hillom a pri tej príležitosti uviedol, že mali otvorený a konkrétny rozhovor. Na zasadnutí sa hovorilo o bezpečnostnej situácii na Kosove, ako aj o možnostiach a návrhoch Európskej únie v rámci pokračovania dialógu o normalizácii vzťahov s Prištinou. S veľvyslancom Hillom sa stretol aj minister vnútra Bratislav Gašić. Na tomto stretnutí pozornosť upriamili na dobrú policajnú spoluprácu nášho ministerstva a bezpečnostných služieb Spojených štátov amerických, predovšetkým v oblasti boja proti organizovanej kriminalite. V rámci zasadnutia podpísali aj zmluvu o donácii pre správu kriminalistickej polície. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes stretol aj s predsedom Veľkého národného zhromaždenia Turecka Mustafom Šentopom. Na zasadnutí sa hovorilo o dynamike bilaterálnych vzťahov a hospodárskej spolupráci dvoch krajín, ako aj o význame parlamentnej spolupráce Srbska a Turecka. Pri tejto príležitosti Vučić odkázal, že Srbsko aj naďalej bude úprimne svoju pozornosť venovať regionálnej spolupráci v tomto kontexte. Práve Turecko považuje za významného partnera pri zachovaní mieru a stability v regióne. Dodal, že si naša krajina váži turecké investície, ktoré svojrázne pomohli pri rozvoji slabšie vyvinutých častí našej krajiny. Pokrajinská vláda akceptovala návrh pokrajinského zhromaždenia za rok 2023 vzťahujúci sa na rozpočet autonómnej pokrajiny Vojvodiny. Na základe rozhodnutia budúcoročný rozpočet pokrajiny Vojvodiny bude 108,5 miliardy dinárov, čiže o 20 miliard dinárov vyšší ako tohtoročný. Z tej sumy fiskálny deficit tvorí bezmála 10% úhrnných príjmov, čiže okolo 9 miliárd 300 miliónov dinárov. Plánovaný rozpočet Vojvodiny bude zvýšený aj v oblasti poľnohospodárstva. K dispozícii bude viac ako 10 miliárd dinárov. V Starej Pazove dnes bolo usporiadané podujatie súťažné dni mladých podnikateľov a inovátorov a zúčastnili sa ho žiaci zo staropazovskej obce. 60 súťažiacich spolu s mentormi a riaditeľmi škôl predstavilo rozličné inovačné idei. Súťaž organizuje Zväz vynálezcov Srbska pod patronátom obce Stará Pazova. Predseda obce Đorđe Radinović dostal pri tejto príležitosti chartu Zväzu vynálezcov Srbska za podporu pri organizovaní súťaže. Zúčastnil sa jej aj pokrajinský tajomník pre vysokoškolské vzdelanie a vedeckú činnosť profesor dr. Zoran Miloševič, ktorý počiarkol, že obec Stará Pazova je tým opravdovým prostredím pre rozvoj biznis plánov. Staropazovská obec už niekoľko rokov je dobrým príkladom vkladania do mladých ľudí a afirmovania budúcich odborníkov v rozličných oblastiach. V inovačnom start-up stredisku v Starej Pazove dnes sa začal dvojdňový workshop zameraný na mladých ľudí v oblasti kohéznej politiky Európskej únie. Mladí v Srbsku sú kreatívni a majú dobré idei a to, čo im možno chýba, sú informácie o tom, ako svoje idei môžu realizovať, z ktorých fondov čerpať a aký je systém podpory. Práve preto je aj spomínaná dielňa, ktorá je projektom regionálnej agentúry pre ekonomický rozvoj Šumadie a Pomoravľa v partnerstve s regionálnou rozvojovou agentúrou Sriem a regionálnou rozvojovou agentúrou Juh. Prvej časti workshopu dnes sa v inovačnom start-up stredisku zúčastnili žiaci Staropazovského gymnázia a prednášateľom bol Rafael Pupovac.
Druhý decembrový víkend v Starej Pazove bude v znamení Festivalu detského divadla 3x9. V rámci tohtoročného podujatia v súťažnej časti vystúpia iba dve predstavenia zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy a z Bingule. Prehliadka sa začne v sobotu o 10. hodine v divadelnej sále a vstup je zdarma. Festival 3x9 každoročne prinášal aj sprievodné podujatia, ktorých je cieľom pobaviť obecenstvo a účastníkov, ale aj edukovať, a preto bude v tomto roku ďalšia divadelná dielňa, ktorú bude viesť Peter Hudák, herec a režisér z Púchova. Kvôli prácam na vodovodnej sieti zajtra bez vody v období od 8. do 13. hodiny zostane jedna časť ulice Cyrila a Metoda v Starej Pazove, ľavá strana do križovatky s ulicou Ferdu Klačika. Pre všetky bližšie informácie môžete kontaktovať verejný komunálny podnik Vodovod a kanalizácia na telefónne číslo 022 310 330. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy vyhrali v prvom zápase semifinále o pohár Srbska. Pazovčanky včera v Lajkovci zvíťazili nad celkom Železničar výsledkom 3-0. Jovo Cákovič, tréner jednoty, hovorí, že je šťastný kvôli tomu, že to bolo 3-0 z ohľadom na to, že po tomto zápase jestvuje aj druhý polčas. Avšak keď zvíťazíte s maximálnym výsledkom, potom ste viac motivovaní pre ďalšie prípravy, povedal Cákovič. Isidora Kockarevič, kapitánka jednoty, dodala, že to je výsledok ich práce. Najlepšia v zápase bola Tamara Milevič s 15 bodmi. Revanšový zápas sa bude hrať 27. alebo 28. decembra. Meteorológovia hlásia, že zajtra bude trochu teplejšie ako dnes, ale aj ďalej bude zamračené a lokálne sa vyskytne aj slabý dážď. V popoludnejších hodinách treba očakávať výdatnejšie zrážky. Najprv na severe Vojvodiny a neskoršie na území celej pokrajiny. Zafúka mierny južný a juhovýchodný vietor, v južnom Banáte zosilnený. Minimálna teplota bude v rozpečí 3 až 7 stupňov, kým maximálna dosiahne 12 až 15 stupňov Celzia. A na dnešné správy toľko. Dnes sa píše 8. decembra 2022.